5 mesiacov pred voľbami je šéfom najsilnejšej opozičnej strany Michal Truban, ktorý v roku 2012 vysvetľoval svoju cestu k úspechu metaforou, že je to niečo podobné ako užívanie drog. Najskôr tvrdil, že skúsenosť mal iba s marihuanou a potom priznal, že aj z LSD, a za to, že klamal, sa ospravedlnil. V nedávnej televíznej debate k tomu povedal: teraz neberiem žiadne drogy. Je to jediný predseda, ktorého strana má 5-krát vyššie preferencie ako on, ktorý stranu vedie. No toto mi pripomína jednu príhodu, ktorá sa tiež môže chápať ako metafora. Prišiel jeden fotbalista domov a manželka hovorí: vítaj, a dal si gól? A on povedal: dal. No tak to ti teda gratulujem. A on hovorí: nie, za čo, bol to gól vlastný. No tak tento Michal Truban je dôkazom, že čoraz viac do politiky ide takých ľudí, ktorí tam už sú skrátka politických analfabetov. Lebo ja neviem, ale keď niekto chce mať novú politickú stranu a chce ju presadzovať, aby sa priznal k tomu, že je narkoman, tak neviem, či je to celkom šťastný ťah. On si asi myslel, že je, no, že bude taký akože free a taký akože in, alebo čo, ja neviem, tomu čo si mohol. Tomu by som len poznamenal, to už je tak človek okolo 40-ky. Ak sa do 40-ky nenaučí rozprávať, hovoriť, mal by sa už konečne naučiť aspoň mlčať. Nie? No. A to je jedna rovina. Druhá, ako na druhej strane povedal by som, že je to príjemná zmena po Kaliňákovi, Počiatkovi, že teraz momentálne tam on neberie drogy. No, to je zmena. Ne? Dokonca ani špáradlo. No ešte, že nepovedal, povedal som len to, čo si myslí celý národ. Mal radšej povedať, že je alkoholik, lebo na Slovensku sa to odpúšťa. Tam by hlasy narastli.